Čo by ste urobili, ak by váš kolega v práci náhle odpadol? Vedeli by ste poskytnúť resuscitáciu? Vedeli by ste v rýchlosti nájsť na pracovisku lekárničku? O prvej pomoci, bezpečnosti pri práci, ako aj prevencii sa budeme rozprávať v novej sérii podcastov Zachraňkolegu.eu. Čo vám prvé napadne, keď sa povie školenie BOZP? Keď vám váš zamestnávateľ oznámi, že zajtra sa idete všetci školiť v BOZP. Niekto si povie, že mám voľný deň. Nikomu napadne, že to bude úžasná zábava. Samozrejme myslíme v úvodzovkách. No ale školenia ostávajú povinné. Dokonca niekedy sa k BOZP pridáva aj školenie prvej pomoci. Niekedy má formu akreditovaného kurzu, niekedy nejaké krátke, rýchle školenie, aby sme sa niečo dozvedeli, čo akým spôsobom máme teda poskytovať. Niekto sa hneď pýta, či je to stále 30:2, tie stlačenia a vdychy alebo nie. No, otvárame dneska v našom podcaste Pandorínu skrinku. Zo štúdia sa vám hlási Peter a z druhej strany mikrofónu tu máme dneska vzácneho hostia z Výskumného ústavu bezpečnosti práce z Prahy, Janku Ranglovou. Janko, tak ja ťa vítam u nás, alebo teda ja vítam u vás. Ahoj Peter, děkuji za pozvání do tohoto podcastu a vítej u nás v Praze. Ďakujem krásne. Je tu krásne. Ja mám Prahu veľmi rád, takže sa tu veľmi rád vracem. A obzvlášť, keď tu máme takú príjemnú spoločnosť, ako úžasné nádherné holky z VUBP. Takže ja sa naozaj veľmi teším. No, ako normálne sa bojím, že ma chvíľku vyhodí zo stoličky. Keď sa opýtam takúto otázku priamo v podcaste, priamo vo VUBP, keď spomínam, že školenia BOZP sú nudné. No ja neviem, ako inak naformulovať aj túto otázku, ako to celé otvoriť. Tak prosím ťa, skús nám niečo k tomuto povedať, ale ešte predtým opäť typická otázka, ktorú sa teda rád pýtam. Skús nám prosím ťa predstaviť teda seba vo VUBP. Skús nám povedať niečo viac o tom, čo ty vlastne robíš. No a takisto, prosím ťa, skús nám povedať, či už máš skúsenosť, či už sa niekedy stala nejaký úraz alebo nejaký stav v rámci bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, teda nejaký ten úraz na pracovisku. No prosím ťa, skús nám aj povedať, či už si niekedy v živote poskytovala prvú pomoc. Děkuju. Tak já na VUBP působím jako výzkumný pracovník a mám na starosti vedení některých projektů, které teda mají hodně odlišná zaměření, ale mají vlastně takového společného jmenovatele, že se hodně prolínají s problematikou pracovně právních vztahů a spolupracujeme na jejich řešení s kolegy právníky. Takže ty zaměření jsou hodně různorodá, ale řešila jsem například projekt, který se zabýval šikanou na pracovišti a psychosociálními riziky, pak zase pro změnu nelegální prací a zaměstnávání cizinců ve vztahu k BOZP. Teď řeším digitalizaci a tak, abych si to zpestřila, tak jsem si ještě přibrala tu první pomoc. Wow. A teda k té první pomoci poskytování v pracovním životě jsem naštěstí poskytovat první pomoc nemusela. V tom soukromém jsem ji taky neposkytovala, ale záchrannou službu už jsem volala k rodinnému příslušníkovi, ale vzhledem k tomu, že tam nebylo žádné bezvědomí nebo problémy s dýcháním, ale vlastně jednalo se o nějakou nesnesitelnou náhlou bolest, takže jsem vlastně toho postiženého jenom kontrolovala a zavolala jsem teda záchrannou službu. Možno sa ťa hneď rovno opýtam, absolvoval si už niekedy, samozrejme pred týmto našim spoločným školením, lebo prezradíme našim poslucháčom, že teda aj Janča je zapojená priamo teda v projekte Safety Training for Practical Life v rámci iniciatívy Zachraňkolegu.eu, ktorý teda spoločne v rámci projektu Erasmus Plus organizujeme ako Červený kríž spolu s VUBP. A teda Janča už je trénerkou prvej pomoci. Mala si niekedy predtým nejaké povinné školenie poskytovania prvej pomoci? Povinné školení úplně ne, ale z vlastní iniciativy před narozením mého dítěte jsem se rozhodla, že absolvuju kurz první pomoci právě u dětí. Takže ten jsem absolvovala a ta první pomoc u dětí je trošku jiná než u těch dospělých. Prosím ťa, ako je teda s tými povinnými školeniami BOZP? Teraz sa priamo
budeme orientovať tým školením BOZP, kde teda sa môže, nemusí zobraziť aj teda časť o prvej pomoci. Ako často ich musíme absolvovať a kto je za ty školenia zodpovědný? Tak to téma je hodně široké. Já se pokusím tady zmínit jenom nějaké úplně ty nejdůležitější hlavní body, abych tady posluchače úplně nezahltila informacemi. Vlastně jednou z hlavních povinností zaměstnavatele na úseku BOZP, kterou určuje zákoník práce, je zajistit zaměstnancům dostatečné a přiměřené informace a pokyny o bezpečnosti a ochraně zdraví při práci. Zaměstnavatel je povinen těm zaměstnancům zajistit školení o právních a ostatních předpisech zajištění BOZP. To školení se musí vztahovat ke konkrétní práci a pracovišti zaměstnance a k rizikům, jež ty zaměstnance mohou ovlivnit. Školení musí zaměstnavatel zajišťovat v několika případech. Jako hlavní tedy musí zajistit při nástupu zaměstnance do práce. Nesmí dojít prostě k situaci, kdyby zaměstnanec zahájil pracovní činnost a nebyl by proškolen, to se nesmí stát. Pak je ale i řada dalších případů, kdy to školení musí absolvovat. Třeba když zaměstnanec změní pracovní zařazení nebo druh práce, když se zavádí nějaká nová technologie nebo technologický postup, pracovní postup, v podstatě když nastane jakákoliv situace, která může mít vliv na zajištění bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Za to školení jaký bude mít obsah, jaká bude četnost školení, taky způsob, jak bude ověřovat znalosti zaměstnanců a vést o tom dokumentaci, za to zodpovídá zaměstnavatel. Ty jsi se ptal na tu periodicitu, jak často se má školení BOZP opakovat. Zákoník práce nám říká, že pokud to vyžaduje povaha rizika a jeho závažnost, musí být školení pravidelně opakováno. To znamená, že si to musí rozhodnout zaměstnavatel na základě zhodnocení míry rizika. Na těch pracovištích, kde je ta míra rizika vyšší, například ve výrobních podnicích, se to školení bude opakovat častěji než třeba u nějakých vyloženě administrativních provozů. Taky je důležité poznamenat, že je to vlastně jedna z povinností zaměstnance absolvovat to školení BOZP. To nám říká zákoník práce. Uh-huh. U nás je to veľmi, veľmi podobné. Čo sa týka Slovenskej republiky, čo sa týka tých povinných školení a oboznamovaní zamestnancov o BOZP, opätovne je to zákon, ktorý vlastne rozpráva o tom, že teda čo má absolvovať v podstate, aké sú teda povinnosti zamestnávateľa, a na úseku BOZP má povinnosť informovať a oboznamovať svojich zamestnancov. Táto povinnosť je známa ako to pravidelné školenie zamestnancov z BOZP, a teda upravené novelou zákona, kde zamestnávateľ musí vo vnútornom predpise upraviť spôsob vykonávania školenia BOZP, ako aj požiadavky na odbornú spôsobilosť zamestnancov vykonávajúcich školenie. Okrem toho musí vo svojom vnútornej smernici určiť pravidelnosť školení, tak, aby školenie sa vykonával najmenej raz za 3 roky. Takže my tu máme priamo teda dané, boli to 2 roky, avšak teraz s poslednou novelou je to 1-krát za 3 roky. Jani, čo sa ťa chcem opýtať, čo je takisto dôležité, aby naši teda poslucháči naozaj tak vedeli. Vieme, že tieto školenia končia nejakou previerkou, nejakým testom. Často to testovanie je také veľmi neobľúbené u tých zamestnancov a často v celé školení sa točí okolo rýchleho vyplňovania testu, aby z toho bol proste nejaký doklad. Dokonca naozaj mnoho ľudí mi spomínalo teda, že naozaj to školenie častokrát je až, by som povedal tak, že nechce naozaj to dehonestovať, ale že častokrát je to o tom, že rýchlo, aby sme potom mali voľno, tak rýchlo ten školiteľ niečo povie a rýchlo ideme krúžkovať. Skús nám približiť, ako sa postaviť tejto problematike týchto školení, aby sme možno lepšie porozumeli významu, prečo musíme absolvovať takéto školenie a aby naozaj tento čas nebol vnímaný ako zbytočným alebo premrhaným časom. Tak to, co jsi popisoval, to si myslím, že je taková jakoby špatná praxe, tak by to rozhodně nemělo vypadat, že to školení bude jenom formální, ale bohužel si myslím, že se s ním v praxi jakoby občas ještě dá setkat, že ty zaměstnavatelé to
pojmou tak, že to vlastně těm zaměstnancům nic nedá a hlavně by byla v pořádku dokumentace o tom školení, nějaká prezenční listina. Samozřejmě asi nejhorší varianta je, že by to školení nebylo vůbec, ale to doufám, že už se neděje. Taky si myslím, že by to nemělo vypadat tak, že někteří zaměstnavatelé pro jistotu zahrnou do toho školení všechna úplně možná, nemožná existující rizika, která se na tom pracovišti třeba vůbec nevyskytují. Že to je ten druhý extrém, hej? Ano, že jeden ano. Taký, že rýchlo a druhý, že všetko, hej? Vlastně to školení by mělo být ušito na míru toho pracoviště a říká nám to i ten zákoník práce, že se to má stahovat na konkrétní rizika a ty pracovní činnosti, nebo to například doplnit informacemi o úrazech, které se na tom pracovišti staly, aby to ti zaměstnanci uměli nějak lépe jakoby představit. Dneska, jak jsi říkal, existují už nejrůznější interaktivní nástroje, různé e-learningy a podobně. Já si myslím, že je to super nástroj, ale že zase není dobré k tomu přistupovat prostě jako k všespásnému prostředku, že by to vždycky mělo být doplněné o nějaké praktické zaškolení, protože jsou věci, které prostě nejdou nahradit jenom nějakou online podobou. Když se teďka oslím můstkem dostanu k první pomoci, o které se budeme mluvit potom, tak je prostě rozdíl přečíst si postup pro poskytování resuscitace, než si to pak třeba vyzkoušet v praxi na té figuríně. Sama jsem to zažila, že je to úplně něco jiného, než to, nebo i třeba to instruktážní vědu, je to prostě úplně něco jiného si to pak vyzkoušet v praxi. Člověk je i třeba překvapen, jak moc je to namáhavé, několik minut v kuse, 10-15 minut to poskytovat. Takže bych byla k těm online nástrojům jako skvělý pomocník, ale ve většině případů by to mělo být doplněno nějakým praktickým zaškolením. Mm-hmm. Keďže spoločná kampaň a náš taký merch zachraňkolegu.eu je naozaj nielen o tej bezpečnosti, ktorá naozaj tak, ako taká zlatá niť pretkáva, pretože de facto prvá pomoc je súčasťou BOZP, je neodmysliteľnou súčasťou, pretože či už je to o tých lekárničkách, že naozaj kde majú byť uložené, akým spôsobom, ale zároveň je to takým tým prepájacím prvkom, pretože hovoríme o nejakej prevencii, že toto máme robiť, toto nesmieme robiť, lebo naozaj nechceme si poškodiť zdravie, aké pomôcky máme používať, akú obuv máme napríklad nosiť, na čo si máme dávať pozor, ako robiť ergonomicky s nástrojmi, tak častokrát sa stane, že všetko možné robíme a nadávame si pozor na tom pracovisku, aj tak sa občas stane, že sa porežeme, alebo že sa popálime, takže tú prvú pomoc ako keby, je to naozaj neodmysliteľnou súčasťou BOZP. Ako je to s tým vzdelávaním prvej pomoci? Lebo vieme, že už sme si povedali, ako to vyzerá v rámci BOZP. Je to povinná súčasť napríklad BOZP, že akože toto je časť prvej pomoci? Alebo je to nejaký samostatný kurz, samostatné školenie? Tak u nás v České republice tohle upravuje zákoník práce, který nám vlastně říká, že zaměstnavatel je povinen zajistit zaměstnancům poskytnutí první pomoci. A dále, že vlastně musí zajistit a určit, a to podle druhu činnosti a velikosti toho pracoviště, potřebný počet zaměstnanců, kteří tedy organizují poskytnutí první pomoci a zároveň zajišťují přivolání složek integrovaného záchranného systému, tedy včetně zdravotnické záchranné služby. A vlastně na tom spolupracuje, nebo měl by spolupracovat s poskytovatelem pracovně lékařských služeb a zajistit tedy vyškolení a vybavení těch určených zaměstnanců. U nás tam tedy není v právních předpisech řečeno, kolik těch zaměstnanců by mělo být takto vyškoleno, ale je nějaká ustálená praxe, že dejme tomu 10 až 20%, ale nechci to říkat jako nějaký 10 až 20% zaměstnanců, ale nechci to říkat jako nějaký úzus, prostě je taková určitá praxe. Ale musí si to zase určit ten zaměstnavatel na základě zhodnocení toho, jak to je potřeba. Mm-hmm. Možno ešte opýtam, že či existuje, alebo že kto v podstate tie kurzy ako keby môže u vás v rámci Českej republiky akoby organizovať. Tie kurzy rieši technik BOZP, on má napríklad kompetenciu viesť kurzy poskytovania prvej pomoci?
Takhle to tam řečeno není, ale mělo by to být konzultováno s poskytovatelem pracovně lékařských služeb. Ten by se na to měl podílet tím, že on by měl v rámci poradenství a dohledu na pracovišti znát ty konkrétní podmínky a rizika toho konkrétního pracoviště, takže by měl ten obsah toho školení ten poskytovatel pracovně lékařských služeb nastavit a měl by se tedy na tom minimálně podílet. Mhm. Ja môžem u nás za Slovenskú republiku zase povedať, čo sa týka ako keby u nás na Slovensku, ako to u nás v podstate vyzerá s poskytovaním prvej pomoci, s kurzami prvej pomoci. Áno, v rámci školení a prípravy teda technikov BOZP majú tam aj túto časť, avšak samotní technici BOZP keby nemôžu školiť nejaké samostatné kurzy poskytovania prvej pomoci. U nás je to teda vyhláškou Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky o minimálnych požiadavkách na kurzy prvej pomoci a kurzu inštruktora prvej pomoci. U nás je to v podstate tak, že tieto kurzy, ak chce niekto organizovať, tak najskôr teda musí mať inštruktora prvej pomoci, ktorým je teda zdravotnícky pracovník s minimálne akože vyšším stredným odborným alebo vysokoškolským vzdelaním v zdravotníckych študijných programoch, ktorý absolvuje kurz inštruktora prvej pomoci, ktorý je akreditovaný ministerstvom zdravotníctva. Následne tento človek môže požiadať ministerstvo o udelenie akreditácie na vzdelávanie kurzov prvej pomoci, ktorý musí teda splniť nejaké minimálne požiadavky, aké musia mať figuríny, aké musí mať výbavu, aký zdravotnícky materiál. A keď vlastne získa túto akreditáciu, tak môže vykonávať akreditované kurzy prvej pomoci v rozsahu 8 vyučovacích hodín. Takže u nás je to jasne dané, dokonca u nás je daná akoby obsahový rámec, to znamená, čo sa má vyučovať a že koľko to má trvať. U nás je jasne dané, že je to 8 vyučovacích hodín a to je vlastne akreditovaný kurz poskytovania prvej pomoci. Není jasne dané, že aká periodicita je toho školenia, avšak máme napríklad európske odporúčania v rámci Európskej recepčnej rady, že naozaj kde je jasne dané, že ako rýchlo ten človek napríklad zabúda tú prvú pomoc. Že naozaj sa robia k tomu výskumy, ktoré sú založené na dôkazoch. No a taký úzus tu je, že aspoň raz za 2 roky. U nás ta periodicita taky není stanovená, takže zase to záleží na zaměstnavateli, jak si to rozhodne a koho tím školením pověří, ale jak už jsem říkala, vlastně součástí poradenství v pracovně lékařských službách je právě i to školení zaměstnanců v první pomoci, takže tam u nás je daná vlastně to zapojení toho poskytovatele pracovně lékařských služeb. Mm-hmm. Opätovne takisto, ako ty spomenula, ten percentil není jasne ako keby dané, že musia byť všetci, alebo že koľko percent. Zase je úzus, ktorý je daný, že aspoň tých 10%. Úplne z takého čisto logického hľadiska. Keď napríklad je smenovosť na pracovisku a častokrát býva aj zase v smerniciach, ktoré sú závesené v rámci pracoviska, tak býva tam veľmi často, že kto je zodpovedný za poskytovanie prvej pomoci, alebo že ako keby zo zamestnancov, kto je vytýčený, že toto je človek, ktorý je zodpovedný za poskytnutie prvej pomoci v prípade nutnosti, tak jasne, že na každej smene by mal byť takýto človek, ktorý vie poskytnúť prvú pomoc, ktorý absolvoval takýto kurz, najmä v tých veľkých závodoch, ktorí majú naozaj množstvo smien, množstvo oddelení, hlavne v tých výrobných sférach, tak býva človek, dokonca som sa stretol, že v niektorých závodoch, niektorých pracoviskách, normálne má ešte na tričku napríklad ten biely kríž na zelenom poli, hej, ako symbol prvej pomoci, a že on je zodpovedný za poskytnutie. Sú špecifické práce, kde tá prvá pomoc je jasne daná, že ju má absolvovať, ako čo napríklad môžem uviesť, tak veľmi často to bývajú napríklad centrá pre deti a rodinu. Hej? A že to bývajú sociálne služby, že má absolvovať. Opatrovateľka automaticky v rekvalifikačnom kurze opatrovania má aj súčasťou tento kurz prvej pomoci, že naozaj to tam musí byť. Takže niekde to je jasne dané, že kto má, alebo napríklad vodič z povolania.
pred samotnou autoškolou, rovnako tak pred získaním licencie na vedenie osobného vozidla alebo na vedenie motorky či iného vozidla, musí mať kurz prvej pomoci pred samotným nástupom, pred samotným zložením záverečnej skúšky. Takže niekde to je úplne jasne dané u nás na Slovensku a niekde to je ako keby také, že koľko, kedy, ako. Minimálne aj ten technik BOZP alebo pracovná zdravotná služba by aj v tej neakreditovanej forme, že nevydá nejaký certifikát, ale môže vykonať preškolenie pravidelnejšieho charakteru, že naozaj môže dbať na to, že aby ten kurz prvej pomoci, aby to školenie prvej pomoci bolo zabezpečené, pretože resuscitácia je napríklad praktickou činnosťou. Je to praktickým nácvikom, je to tréningom v rámci prvej pomoci a je veľmi dôležité, aby sa tento tréning pravidelne opakoval. Radšej kratšie školenia, pravidelnejšie, pokojné každý rok, aby tá činnosť nebola zabudnutá, aby tá skúsenosť, ktorú ten človek nadobudne, napríklad na tom resuscitačnom modeli, tak aby bola radšej v krátkych sekvenciách opakovaná, aby sa uchovala táto informácia čo najdlhšie. Já myslím, že běžně prostě se to dává vždycky na závěr školení BOZP, tak je tam prostě pár slajdů nebo nějaká informace o poskytování první pomoci. Samozřejmě otázka, jestli to těm zaměstnancům něco dá, když tam chybí třeba ten praktický nácvik. Takže myslím si, že v nějaké formě se s tím třeba setkají všichni zaměstnanci v rámci toho školení, ale nějaká praktická forma je asi lepší. Ako je to u vás s obsahom kurzov alebo školení prvej pomoci? Existuje legislatívne dané, čo musí byť prebraté v rámci takéhoto školenia prvej pomoci, keď pravidelne oboznamujeme zamestnancov? Máme to niekde dané? Přesně určené to legislativou není, jak už jsem říkala. Ten obsah by měl zaměstnavatel konzultovat s poskytovatelem pracovně-lékařských služeb, který by měl být obeznámen s riziky, které hrozí na pracovišti a opět by se to mělo prostě vztahovat hlavně k těm rizikům, které tam hrozí, úrazy, které se staly na základě toho, by mělo být pak zaměřeno to školení první pomoci, aby to dokázalo efektivně reagovat na to, co na tom pracovišti hrozí těm zaměstnancům. Sa u nás na Slovensku, ak sa rozprávame o akreditovanom kurze poskytovania prvej pomoci, ako keby ten obsah je daný, pokiaľ takýto poskytovateľ vzdelávania, ktorý získal akreditáciu, tak on má vypracovanú nejakú metodiku, alebo naozaj tá pedagogická dokumentácia sa dáva ministerstvu zdravotníctva a je jasne písané, čo koľko musí trvať, akým spôsobom to musí byť prebraté. Pri kratších nejakých školeniach, workshopoch alebo nejakom tom periodickom pravidelnom preškolení, ktoré je kratšie, tak samozrejme ten obsah môže byť upravený a je veľmi vhodné, keď je napríklad upravený takým spôsobom, aby zodpovedal na tie základné rizika, ktoré hrozia v tom danom podniku alebo v tej danej organizácii. Čo sa ťa rovno idem opýtať, ty si sa, ako sme na začiatku spomínali, ty si sa stala teda trénerkou prvej pomoci, si rovnako tak zapojenou trénerkou v tomto našom projekte Safety Training for Practical Life. A my sme vlastne spolu vytvárali taký nový obsah k tým školeniam. Čo vlastne vzniklo v rámci tohto projektu? Aké výstupy môžu aj naši posluchači nájsť na našom webe zachránkolegu.eu? Tak jeden z těch výstupů, který osobně považuji za strašně skvělý a prospěšný, jsou instruktážní videa, protože prostě ta obrazová informace si myslím, že se těm lidem možná nejvíc vryje do paměti, takže i vlastně je to video, které zobrazuje nějakou reálnou situaci v uvozovkách jako příběh, který se může stát v podstatě kdekoliv s tím postupem záchrany, ale kromě toho jsou tam i další materiály, které můžou být využity jak tedy třeba techniky BOZP nebo kýmkoliv pro nějaké školení nebo nějaká osnova školení. Ale samozřejmě je vždycky dobré to upravit na konkrétní podmínky toho pracoviště,
Například pokud je to nějaký třeba výrobní podnik, kde může hrozit nějaké devastační poranění nebo něco podobného, tak je jasné, že se třeba víc v tom školení zaměří na zastavení krvácení, používání turniketů a podobně, než v nějakém podniku, kde se takové zranění jako nedá předpokládat. Mm-hmm. V rámci samotnej kampane, samotného projektu zachránkolegu.eu teda máte možnosť nájsť už okrem spomínaných videí a spomínané teda metodiky, samozrejme prezentácia vlastne pre tých technikov BOZP, ktorú aj oni môžu využiť, alebo tá spomínaná pracovná zdravotná služba môže si pokojne prezentáciu stiahnuť. Samozrejme pri výrobe sme zvažovali, samozrejme všetko používali v zhode s najnovšími odporúčaniami na vzdelávanie prvej pomoci. A rovnako tak tam vlastne môžu nájsť aj plagáty, rovnako tak môžu nájsť kartičky či roll-up, ktorý sa dá vlastne efektívne využiť, aby to školenie bolo čo najefektívnejšie. Takisto sú tam odporúčania, s akými didaktickými technikami sa dá pracovať, ako je naozaj či už resuscitačné figuriny, ktoré sú možno také najužitočnejšie a zároveň cenovo také, že naozaj tá firma ju môže využiť, rôzny obväzový materiál, ktorý sa dá prakticky používať, či vhodné simulátory automatického externého defibrilátora, ktoré sa pri týchto školeniach môžu prakticky využívať. Janči, ja si myslím, že sme vyčerpali tento náš čas. A taky mám ten pocit. Naozaj bolo to vyčerpávajúce, avšak myslím si, že veľmi užitočné pre ľudí, ktorí sa zaujímajú aj o túto oblasť a ktorí chcú zvýšiť povedomie prvej pomoci vo svojich organizáciách a podnikoch. Tak naozaj ja ti ďakujem veľmi pekne za tvoj čas. Ďakujem ti, že tu s nami dneska toto nás oboznámila, strávila s nami tento podcast. Tak ešte raz teda ďakujem krásne. A to bola s nami Jana Ranglová z VUBP. Já ti taky děkuju, Peter. Podcast zachránkolegu.eu bol vytvorený ako súčasť projektu Erasmus+ pod názvom Safety Training for Practical Life. Podcast zachránkolegu.eu je financovaný Európskou úniou.